Dobrú chuť. Dík. To mi prepáč. Mňa to fakt mrzí, že sme ti ho nasťahovali do izby. Ale nedalo sa inak. Tuto tvoj otec nás ako si postavil pred hotovú vec. Bože. A v obývačke spať nebude. Tomu nedovolím. V pohode. Počúvaj, ale nemusíš preberať od neho všetky ťahy. Bože. Na zdravie. Na zdravie. Pardon. Dík. A my vlastne môžeme mať králika? Áno. Ja budem musieť skočiť tomu alergologovi. No skoč. Dobré ránko. Čau. No čo? Kto negrká, není chlap. To si zapamätaj. Akorát chlap nemusí byť v zásade prasa. Hej. Dušanka si odnaučila grgať. No, vidíš, to je manželský život. To my ideme do školy. Kde si mi dala tie nové topánky? Poďte. Kde? Ty v chodbe ich máš, tuto v škatuli. No, tak poviem v chodbe, v škatuli. V chodbe? V škatuli? No, ty počúvaj ma. Nebudeš mi v noci budiť mladého. A už vôbec ho nebudeš učiť tým svojim praktikám. Jasné, len klasika. To bol fór. To čo je? Čo? No toto. To čo je? Šťanky. Prosím? Šťanky. No, zvieratá v byte. No, to sú tie veci. Herkules. No, takéto množstvo. No, Herkules. So všetkým, čo k tomu patrí. Thank you.